Ahojte, vítajte opäť u mňa v garáži. Som rád, že ma opäť sledujete a dnes si predstavíme klasiku od Traxxasu TRX 4 Ford Bronco. Nech sa páči. A dnes nebude ani modré, nebude ani červené, ale bude žlté. Tak poďme sa na to pozrieť. Poďme sa pozrieť na tú krásku a musím sa priznať, že ja som ju videl na ceste, originál 1:1. Veľmi sa mi páčilo a veľmi som rozmýšľal nad tým, že si kúpim žlté Bronco. Ale problém bol v tom, že mal som doma dve TRX 4 a jednu TRX 6. Som si hovoril, na čo mi bola ďalšia. Nevadí, teraz mám tu možnosť si ju omakať, rozobrať, pozrieť sa na ňu. Tak poďme si ju otvoriť. Tak ako vždy, zoberiem si rezátko z toho istého miesta. A ako hovorím, najlepšie je, keď otvoríte plombu, vždycky tak pukne. Tak poďme skúsiť, či to bude dnes. Áno, bolo to počuť. Teda dúfam. No. Tak, otvoril som ju zadnou časťou. Krásne. No, máme tu hneď aj príbal, to znamená ingusy, kľúč na kolesa, perfektné, sú tu aj nálepky. Nálepky teraz bývajú málo kedy. Americký príbal, klasika a príbal od Astry. No, ešte vybereme nabíjačku, ovládačku. Klasická TRX 4-ková ovládačka. No a ideme sa pozrieť na túto krásku. TRX 4 Ford Bronco vyšiel v roku 2021 s tým, že to bolo prelomové auto. A prelomové auto to bolo v tom, že nemalo spinkovú kásňu, alebo teda kásňu na spinky, ale upínanie karosérie k podvozku bolo robené v blatníkoch. A tým pádom Traxxas dosiahol to, že máme krásnu bezdierovú karosériu. Oproti Fenderu má výstuvu karosérie vnútri. Defender, ako všetci vieme, mal vonkajšie výstuhy po vonkajšom obvode auta s tým, že ešte mal perfektnú záhradku, ale ako upgrade sa dá dokúpiť aj k tomuto Bronku. No a čo je ešte na tejto kásni úžasné? Úžasné sú svetlá a predpríprava na predné a zadné svetlá. K tomu si povieme za chvíľočku viac. Oproti pôvodnému podvozku v roku 2021 pribudli nejaké zmeny. A tým je, začneme od začiatku a odpredu, je to otvorom na navíjak, alebo teda na lano pre navíjak, ktorý Traxxas vymyslel a začal ho predávať pre TRX 4, 6. Potom máme tu nové servo, ktoré je 2075X. Je to s kovovými prevodmi, takže by malo vydržieť podstatne viac. Ale samozrejme, v upgradoch si ho vieme zmeniť a urobiť, alebo dať tam silnejšie servo. Klasický Titan, 21T, 550 priemer, 21 závitov, je tu klasický regulátor, potom je tu malé mikroservo pre striedanie jednotky dvojky rýchlosti, potom sú to mikroserva pre predný a zadný diferenciál, klasická krabička príjimača, lože batérie, no a vzadu
vzadu pribudli polohovateľná, alebo teda možnosť polohovania tlmičov. To vychádza z TRX 6, kde vlastne tlmič môže ísť v takejto šikmine. Stupňo si ho viete nakloniť pre lepšie tlmenie alebo pre lepšie prechádzanie rôznych nerovností. Čo sa týka upgradu, to si ideme práve povedať a ukázať si na mojej TRX 4 Sport. Musím povedať, že ja mám radšej klasický sponkový systém upínania karosérie. Dáme si dole spinky. No, na karosérii určite upgrade horná svetelná rampa. To je naozaj dôležité. Za mňa by som určite kupoval kovový predný nárazník. Hej, tu je plastový, tu je kovový. Tento má 200 gramov, tým pádom som zaťažil super auto. Takto sú u mňa spravené svetlá, rampa a všetko. Trošku inak to bude vyzerať v bronku, lebo síce predné okno je číre, ostatné sú také zatmavené, čiže nebude to tam tak strašne vidieť ako pri tomto aute. No poďme ďalej. Ja tu mám navíjak, ktorý je na 25 kg serve. Trošku inak to funguje ako originály. Samozrejme, že mám chrániče diferákov strednej prevodovky zadného diferáku. To je veľmi podstatné. Toto tiež niečo spraví. Potom mám kovové nápravy, aj predné, aj zadné. To máte hneď 200 gramov. Určite treba riešiť chladenie motora. Ja tu mám obyčajnú mriežkovú, tá úplne postačuje. S tým, že ja mám motor už striedavý, nie je to ten klasický Traxasový, ale je to Hobbywing s regulátorom. Už teraz existujú regulátory 2 v jednom aj v motore, čiže ušetríte miesta, zaťažíte trošku viacej predok. Keď som ja prerábal toto auto, bol iba tento Hobbywing a môžem odporúčiť buď tento, alebo ten 2 v jednom. Ďalej mám závažie v lože batérie. Už mám nové servo. Musíme si povedať pravdu, tieto servá hodne často odchádzajú. Treba boudeny, treba mazať. Samozrejme, treba aj diferenciály mazať. No a ešte som zabudol na dôležitú vec. Samozrejme, že ja mám aj vymenené predné servo. Toto je 25-kilové servo. Ja môžem odporúčiť buď to Traxasovské, ktoré je, teraz by som klamal, ale neviem, či nie je 35-kilové. Je tam také jedno hodne silné servo. Trošku mi tu chýba modul od Traxasu na svetla a svetelný modul, s tým, že vieme podsvietiť kolesa v blatníkoch. To je super vec na nočnú expedíciu. Ďalej, ako vidíte, ja tu mám elektroniku pre riadenie svetiel. Samozrejme, neviem, či to uvidíte, tu sú v nábehových chráničoch sú závažia. Samozrejme, dal som si krásnu anténku. No a veľmi dôležité je kvalitné obutie. A to je, toto sú bedloky 200 gramové. Som s nimi veľmi spokojný. Je to na vás, čo si vyberiete, čo si nájdete, čo si kúpite, či už od Traxasu, alebo možno z nejakej inej stránky. Je to celé len o vás a o skúšaní. Je to zábava. Stále s tým autom máte čo robiť. A myslím si, že to auto si budete ceniť za jeho úžasné prejazdy extrémnych prekážok. Myslím si, že každý mi potvrdí to, čo práve hovorím. No, ešte tu mám samozrejme zástierky, jedna mi už odpadla. Treba si urobiť muster
a podľa toho si vyrezávať. No a čo sa týka exteriéru alebo tých scaleových doplnkov, viete si ich nakúpiť na rôznych stránkach neskutočne veľa. A je to už len na vašej fantázii, ako to zvládnete, ako to spracujete a ako to auto bude vyzerať. Napríklad moje prvé TRX 4 bolo policajné auto, podľa ktorého ma poznali všetci v tej dobe na Slovensku. Tu je. Keď držím teraz tieto dve autá, toto je zaťažené plus minus kilom a pol kilo a tri štvrte som do neho narval. A toto, nové Bronco vytiahnuté z krabice, je plus minus rovnako ťažké, možno je 200 gramov ľahšie. Čiže ak urobíte upgrade, aký som urobil ja tu, toto auto bude neskutočné, bude prechádzať všetko a každému z vás môžem odporučiť TRX 4. Čo sa týka aj dizajnu, myslím, že nie je čo tomuto modelu vytknúť. No a čo na záver? Na záver už len to, že toto je topka a každému, kto ho nemá, môžem ho len odporučiť. TRX 4 si myslím, že neodporučím len ja, ale všetci, čo ju vlastne alebo vedia, že toto je auto pre expedičky úplne stvorené. Zoberme si to tak, že každý jeden majiteľ TRX 4 si svoje auto upraví podľa seba. Či už sú to scaleové doplnky, alebo je to upgrade podvozku, alebo motora, alebo hocičoho iného. No a čo je lepšie, ako sa stále hrať s autom? Len ho vylepšovať. Takže prajem každému krásne zážitky z TRX 4. No a už mi neostáva nič iné, len povedať, majte sa krásne a ďakujem, že ma sledujete. Haló, haló, haló. Idem. Ahojte, vítajte opäť v Google. Tak, poďme si otvoriť, zoberieme toto, odšroubujeme a ideme vyberať. No ale... ...na mňa hore dole, ne? No poď, buď pri tom. Daj od začiatku. Nemôžem sa usmiať, lebo je červený. Nechaj tak, nechaj to tak. Ideš tam, či k tomu, ja či nejdeš? Ja som... S Ondrikom sa dneska strašne zabávame, sa mi to veľmi páči. No ale poviem vám príhodu. Dávno som bol na rybách.